Normálne. Na čo? Zaplatíme kani? Za 5. Pozri Maťa, pozri. Čo praví? Nemá podkozeň. Ježiši Kriste. Ešte myslíš, Doria. Aj pýpačkaj. No. Buď rada, že ťa to neotravuje. To nevypálim. Kús! Nevadí, ale vypálim. Dobrý úvod, Ivo. Dobrý. Sofia, čo robíš? Pozri sa, čo máš oblečené. Dajte na zem. Výborná, poď! Pozor, poď! Poď si dať nohavce, Sofia, lebo je chladná. Sofia, ale prekladneš. Čo je? Nebola hranka. Počkaj, Hej! Čo máte, spálený jazyk od toho? Je to dávno, ubíjal to bolo. No, tak máte tam celý sáv. Miša, Miša! Koľko už nepije? Pokrite kod.
Elena, možno vám,
Zázor je na chybe. Najvo brania aj rúka, ako má byť. Máš cestu! Máš cestu!
Thank you.
Thank you.
peniaze. Poďte šiada. Jedna, jedna. Ja,
Dobre píska, to mal byť roh. Thank you.